Jeden kazateľ, keď zakladal zbor, tak sa rozprával a pozýval svojich kamarátov z detstva, zo školy a povedal, že zakladá cirkevný zbor, aby prišli sa pozrieť. A ten kamarát mu povedal, že ty chceš, aby som vstúpil do tvojho sveta, tak najprv ty vstup do môjho sveta. Čiže ten kamarát toho kazateľa ho pozval, že najprv ty spoznaj môj svet a potom ja budem ochotný spoznať tvoj svet. A v podstate hlavnou metódou, ktorú používame, mám pocit, že je hlavne spriateľenie sa s ľuďmi, aby my sme mohli spoznať to, čím oni žijú, aby oni spoznávali to, čím my žijeme. Čiže naša najväčšia metóda je žiť vo svete, robiť bežné veci s ľuďmi a vytvárať priateľstvá. Neděláme vlastně nic neobyčejného, spíš úplně to nejobyčejnější. I se mi zdá poslední dobou, že přibývá lidí, kteří jsou trochu i určitým způsobem nějak už znechucení tou podbízivostí prostě trhu, kdy se jim každý snaží něco nějakým způsobem na něco nalákat a na všelijaké různé ty marketingové metody a právě na všelijaký druh různých akcí a myslím, že v těch obyčejných věcech, které se snažíme proniknout do těch jejich světa, tak jim ukážeme to nejdůležitější, že nám nejde je získat je do naší církve, nebo nějak my z toho máme nějaké výhody, ale že máme o ně opravdový zájem o jejich běžný život. Hej, je pravda, že občas sa stáva, že cítim u ľudí z cirkvi také nepochopenie v tom, že čo robím, na aké miesta chodím, s akými ľuďmi sa stretávam. A ja myslím, že je to hlavne preto, že boli vychovávaní troška v inej mentalite. A myslím, že boli vychovaní v tom, že sa potrebujú oddeliť od sveta nielen v tej duchovnej stránke, ale aj v tej fyzickej, že mali by prestať chodiť na miesta, kde chodia ľudia, ktorí nepoznajú Krista, mali by sa s nimi v podstate prestať stretávať a tak nejako obmedziť možno aj nejaký vplyv. V podstate v tomto sa asi s nimi nezhodneme a asi toto je taký jeden z tých najhlavnejších problémov. Ale určite je to aj to, že nie sú zvyknutí na to, mať možno priateľov vo svete. Možno, že často si myslia, že na to, aby niesli evanjelium, potrebujú nejakú špeciálnu duchovnosť, ale potrebujú byť možno, že x rokov kresťania. Možno, že ďalšia taká vec, čo vidím, je aj to, že majú možno, že strach z toho otvoriť svoj život, lebo to vždycky prichádza pri tom, keď sa spoznávate, keď chceš si človekov robiť priateľa, tak musíš ho pustiť do svojho života. Musí vidieť, ako žiješ, musí vedieť, ako sa správaš v situáciách. A musíš mať transparentný život a to nie je ľahké a to vidíme, že to nie je vždycky ľahké to akože takto ukazovať, ale veľmi to posúva aj charakterovo, aj po každej stránke, aj život kresťana, myslím, dopredu. Je to klíčové, že ty vztahy udržujeme tak, jak se je přirozeně udržuje, že když chceme mít kamarády, tak spolu děláme věci, které nás oba dva zajímají, nebo prostě máme nějaký svůj okruh zájmu, takže já se snažím najít s lidmi, se kterými jsem nějak v okruhu, je v kontaktu, najít nějaké společné činnosti, které nás baví, které můžeme dělat společně, chodíme spolu běhat, hrajeme fotbal, jezdíme na kole. Podľa mňa je veľmi dôležité byť veľmi transparentný a hneď od začiatku hovoriť, o čom točíme. Čo je centrum našej viery. A druhá vec je, že ako ste aj spomenuli tie spoločné záujmy, ja som napríklad založil klub bitkárov na terase a normálne tam pri pive a v pube máme biblické štúdium, niekedy dvojhodinové. A máme takú zásadu, jednu z mnohých zásad, že aj keď sa pohádame, lebo to je klub bitkárov, aj keď nesúhlasíme spolu,
tak máme záujem sa stretnúť a niečo nás bude spájať. Konkrétne na klube bitkárov nás spája pivo. A je to spoločný záujem chlapov a my tam chceme prísť a to nevadí, že nesúhlasíme spolu, ale my z ľudského pohľadu chceme spolu tráviť čas. A čiže ako jednou z metód, ako udržiavame vzťahy s ľuďmi je, normálne s nimi robíme normálne bežné veci a v podstate v čase a v priestore vo formách, ktoré vyhovujú tým našim priateľom. To je celá veda udržiavania vzťahov a budovania kamarátstiev.